Keď nám banka pripíše úroky alebo investícia výnosy, presne vieme, koľko eur nám pristálo na účte. Ale keď sa dozvieme, že inflácia za minulý rok bola 1,9% a peňazí na účte máme stále rovnako, vieme, čo to pre nás znamená? Čo to je inflácia a ako pôsobí na naše peňaženky? O tom budeme hovoriť s analytikom Marianom Bulíkom zo spoločnosti OVB Alfinanc Slovensko. Dobrý deň. Dobrý deň. Povedzme si teda na úvod, čo to inflácia je. Tak inflácia je veľmi jednoducho povedaný rast cien tovarov a služieb. To znamená, že zdražovanie. V podstate nám znižuje kúpnu silu našich peňazí a je preto dôležité, aby sme si uvedomovali, že inflácia existuje, aká je veľká. Ona má totižto vplyv nielen na náš majetok, na naše úspory, na naše investície, ale napríklad aj na náš plat. To znamená, ak náš plat napríklad nerastie v priemere aspoň o infláciu, tak reálne zarábame každý rok menej a menej. Preto by sme mali venovať pozornosť, aká je veľká inflácia. Možno sa veľmi naivne opýtam, ale na čo je dobrá inflácia? Čo by sa stalo, keby svet existoval spôsobom, že ceny sa nemenia? Tak na toto sú rôzne názory ekonomov. Niektorí sa zhodujú v tom, že by bolo ideálne, aby inflácia nebola žiadna, teda nulová, že by to ekonomike prospievalo, avšak pravdou je, že väčšina názorov hovorí za to, že inflácia by mala byť aspoň v nejakej miere, to znamená mierna inflácia prospieva ekonomike. V podstate tak motivuje ľudí k nákupom, pretože sa obávajú, že ceny budú vyššie a vyššie, tak chcú kúpiť skôr. Takisto pomáha aj znižovať štátom reálnu hodnotu ich dlhov a je to aj istá forma zdanenia obyvateľstva. O mnoho horší problém by bol, ak by sme mali defláciu, to znamená, že by ceny tovarov a služieb klesali. To by bol veľký problém pre ekonomiku, pretože ľudia by potom vedome odkladali svoje nákupy na neskôr, pretože by dúfali, že to, čo si chcú kúpiť, bude ešte lacnejšie kvôli tej deflácii a stále by čakali na nižšiu a nižšiu cenu. To by ale zadrhávalo celú ekonomiku. Čiže cieľom štátov aj celé eurozóny je mať cieľenú infláciu, povedzme, vo výške tých 2%. Na Slovensku bola inflácia v lani, je to pomerne čerstvé číslo, 1,9%. Spomínali ste, že ideálna je okolo 2%. To znamená, že toto bolo dobré číslo? V podstate je to dobré číslo. My sme v minulosti mali podstatne vyššiu infláciu na Slovensku. Pamätáme si obdobia spred 20 rokov, keď bola aj 12%, potom klesla na 8, 6, 4. Potom na chvíľku dokonca bola záporná, čo nebolo dobre. Potom zase chvíľu rástla a zastavila ju koronakríza. To znamená, koronakríza znížila tú infláciu. Mala byť minulý rok okolo 2,5%. Reálne bola teda 1,9. To znamená, že koronakríza, rast nezamestnanosti a teda znížený dopyt spôsobil, že tá inflácia je naozaj veľmi priateľná. Tý 1,9 je skoro optimálne číslo. Avšak aj takto výrazne vplýva na naše úspory a tým pádom nemôžeme povedať, že inflácia je zlá, ale má zlý dopad na to, akú štruktúru majetku majú Slováci. Čo teda presne znamená inflácia 1,9 pre naše úspory a investície? Inflácia pre sporiteľov a investorov znamená to, že im reálne znižuje hodnotu ich úspor. My ak máme peniaze v banke, povedzme 10 000 eur a necháme ich tam 5 rokov, my tam stále budeme mať približne tých 10 000 eur, možno o niečo viacej, vďaka maličkým úrokom, avšak reálne si za ne kúpime výrazne menej vďaka inflácii. Čiže všetky peniaze, čo máme v bankách, všetky strácajú na hodnote vďaka inflácii a veľmi nízkym úrokom. A všetky investície, ktoré robíme, by sme mali sa snažiť robiť tak, aby ich reálny čistý zisk bol nad infláciu, pretože inak ani na nich nič nezarábame. Slováci majú uložených v bankách na účtoch a terminovaných vkladoch 40 miliárd eur, čo vlastne tvorí až 60% ich majetku. Čo to o nás vypovedá? Je to veľký problém, pretože keď si porovnáme, že v podielových fondoch na Slovensku je vložených asi iba 10 miliard eur, to znamená, že väčšinu finančného majetku máme naozaj v bankách, kde sú úroky buď nulové, alebo naozaj mizivé a jednoznačne nemajú žiadnu šancu prekonať infláciu ani v minulom, ani v ďalších rokoch. To znamená, keď máme v bankách 40 miliard, je to presne to isté, ako keď sme mali požičaných 40 miliard s úrokom 1,9. Toto spôsobuje inflácia, takýto má negatívny vplyv na naše úspory. Problém je to kvôli tomu, pretože Slováci toto
zatiaľ v menšej miere vnímajú ako problém, neuvedomujú si to a aj vplyvom slabej finančnej gramotnosti v podstate neriešia to, že by svoje peniaze mali presunúť z bank do investícií. Nehovorím, že len finančných, ale aj iných, aby im to zarobilo viac. Je to ozaj podmenené finančnou negramotnosťou, alebo hrá úlohu v tomto aj fakt, že aspoň teda podľa mňa, že ľudia cítia nejakú istotu, že majú peniaze v banke a boja sa investovať? Práve ten pocit alebo tá túžba po istote vyplýva zo slabej finančnej gramotnosti. Keď poznáme štatistiky a princípy investovania, či už do finančných trhov alebo do napríklad nehnuteľností, tak sa v podstate nemusíme báť toho, že časť našich peňazí naozaj alokujeme, teda budeme ich investovať hoci aj s nejakým rizikom, ale pri dodržaní istého investičného horizontu a ak sa naplnia štatistiky, tak na tom určite zarobíme. Čiže máme skúsenosť praxe, čím vyššiu má človek finančnú gramotnosť, tým menej sa bojí čas svojich peňazí investovať, pretože verí tomu, že to riziko sa mu oplatí a zarobí nad infláciu. Máme 40 miliárd eur v bankách, ale Slováci patria, respektíve Slovensko patrí ku krajinám, kde je najvyšší podiel vlastníctva nehnuteľností. To znamená, že obrovský majetok majú Slováci v nehnuteľnostiach. Ako bojuje rast cien nehnuteľností s infláciou? Vo všeobecnosti platí, že v rozvinutých krajinách ceny nehnuteľnosti rastú približne o infláciu a viac. To znamená, že ak sa my budeme v budúcnosti radiť medzi rozvinuté krajiny, čo ja verím, že áno, tak aj ceny našich nehnuteľností by mali rásť minimálne o infláciu. A teda dá sa povedať, že nehnuteľnosti sú naozaj konzervatívna investícia, na ktorej v dobrých lokalitách nemôžeme stratiť, čo sa týka inflácie. Čiže ak naozaj vyberieme nehnuteľnosť, alebo hovoríme o nehnuteľnostiach, ktoré nie sú v nejakých naozaj zlých lokalitách, to znamená hlučných alebo inak vyrušujúcich prostrediach, tak do budúcnosti tie ceny budú rásť, pravdepodobne aspoň o tú infláciu. Vráťme sa k investíciám. V zásade sa hovorí, že úlohou investície je poraziť infláciu. Vieme to číslo 1,9. Ako sa darilo investíciám a trhom v minulom roku? Tie trhy zažili veľmi turbulentné časy. V polovici februára až marca sme zažili prepady až o 40 a viac percent. Následne extrémne veľké nárasty až o 50-60%. To znamená, že výsledkom celého roka je, že ak ľudia boli celý rok zainvestovaní, to znamená svoje peniaze mali v investíciách, tak na konci boli v miernom pluse. To platí aj pre fondy napríklad v druhom pilieri, z ktorých väčšina dosiahli aspoň 2% zhodnotenie, čiže jemne pokryli infláciu. Ak však ľudia využili napríklad prepady na jar a zainvestovali vtedy, tak na týchto peniazoch naozaj do konca roka zarobili desiatky percent, čím samozrejme využili to, k čomu aj my nabadáme investorov, aby sa na prepady pozerali ako na príležitosť a zainvestovali viac. Každopádne ten budúci rok, respektíve ten už aktuálny, očakávame výrazne menšie nárasty aj kvôli tým mimoriadne veľkým nárastom v posledných mesiacoch minulého roka. Pri akciách je odhad 3 až 5 % v tomto roku. Najväčší problém budú mať dlhopisy a dlhopisové fondy. Tie v minulom roku dosiahli 1 až 2 % zhodnotenie v priemere. Každopádne kvôli historicky najnižšiemu globálnemu výnosu do splatnosti, čiže istým spôsobom priemernému úroku, ktorý môžeme z dlhopisov očakávať, budú mať dlhopisové fondy v najbližších rokoch veľký problém vôbec dosiahnuť na infláciu. Problém z toho, čo ste povedali, ale má aj možno druhý pilier, lebo ak ste rávali, že výnosy dosiahli 2% a inflácia 1,9, tak tie zisky sú minimálne. Problém druhého piliera nie je v tom, že by jeho fondy nedokázali zarábať. Naopak, akciové a indexové fondy sú úplne konkurencieschopné voči podobným fondom zo zahraničia. Problém je ten, že stále asi 69% sporiteľov má všetky svoje peniaze v dlhopisových garantovaných fondoch, ktoré síce nemôžu ísť podľa zákona do minusov, ale nezarobia ani na infláciu. Čiže ak by Slováci dokázali presunúť svoje peniaze z garantovaných fondov do akciových alebo indexových, tak infláciu s maximálnou pravdepodobnosťou budú porážať. Takže problém nie sú fondy, problém je rozloženie majetku Slovákov.
Spomínali ste, že inflácia je nepriateľom investícií, ale priateľom úverov. Ako vplýva inflácia napríklad na naše hypotéky? Toto je dobrá otázka. Mnoho Slovákov si myslí, že všetky úvery sú zlé. To však nie je pravda. Úvery sú zlé iba vtedy, ak na nich viacej prerábame, ako zarábame, respektíve ak sú naozaj drahé. Čiže dobré úvery sú tie, jednoznačne tie, ktoré majú nižšie úročenie ako je inflácia. A to sú dnes jednoznačné hypotéky. Priemerný úrok na hypotékach dosiahol tesne okolo 1%. To znamená, sú o polovicu lacnejšie ako je inflácia. To znamená, že banka stráca na tom, že nám takto lacno peniaze požičala. Inflácia hrá v jej neprospech. Ja ako dlžník z toho ťažím, pretože hodnota môjho dlhu sa v čase zmenšuje. A ja síce zaplatím tú sumu, čo vidím v internet bankingu ako zostatok dlhu, avšak ďaleko v budúcnosti a reálna hodnota týchto peňazí bude možno tretinová alebo polovičná. Čiže v dnesnej dobe sa rozhodne neodporúča robiť žiadne mimoriadne splátky hypoték, ak mám úrok naozaj okolo toho 1%, čo sa dá dosiahnuť. Ak mám aj vyšší úrok, viem požiadať banku o zníženie. A tým pádom vlastne ťažím z toho, že je inflácia vyššia ako úroky na takýchto úveroch. Rozumiem, ale výška splátky pre mňa zostáva rovnaká. To znamená, že ja to pocítim až vtedy, ak sa mi bude v súvislosti s infláciou priebežne zvyšovať plat. V podstate áno, zvyšovanie platu je naozaj dosť dôležitý moment, ktorý by sme si mali uvedomovať, ak nám inflácia rastie o tie 2-3% ročne, alebo bude rast, tak naozaj aspoň raz za 2-3 roky by sme mali požiadať o zvýšenie platu o infláciu. Je to úplne legitímny požiadavok, pretože ináč naozaj zarábame menej a menej, čo zrejme nie je to, čo by sme chceli a asi ani nás zamestnávateľ, pretože by nás to demotivovalo. Znie to dobre, ale myslíte, že v čase koronakrízy je reálne žiadať zamestnávateľa o zvýšenie platu? Preto som povedal, že raz za 2-3 roky požiadať o takéto zvýšenie. V tejto dobe by som to asi neskúšal, ale keď o budúci rok bude, verím, že už po kríze, tak je možné si takéto zvýšenie požiadať. Ďakujem pekne. Ak ste nevedeli, ako vplýva na vaše peňaženky inflácia, verím, že po dnešnej relácii budete múdrejší. Za cenné informácie ďakujem Marianovi Bulíkovi, analytikovi spoločnosti OVB Alfinanc Slovensko.